Jo, zdravím všetkých pri dnešnom takzvanom streame. A áno, dámy a páni, je to tu. Spider-Man Miles Morales je konečne že vo Fortnite. Áno, a hneď mi to tu vyskočilo tu na mňa, hej. Že Spider-Verse Web Shooters, jop. Takže dáme si watch video, lebo proste, why not? Jop, where's Miles? No, tu je Miles. Yes, našli sme Milesa. OK, laglo, nevadí, pohode, žije to. OK, oh my gosh, pizza. Kámo, to je, oh my gosh, to je clean skin podľa mňa. A ten jeho edit style, samozrejme. Áno, emote treba. Let's go. A tu je Spider-Man z roku 2099, OK, cool. Nejaký pláž má dosť, akože taký svietivý, počúvaj ma. No, a Spider-Man Miles Morales, jasne, že skočí. Jak vo filme, prvom. Oh my gosh, dámy a páni, je to že tu. A tu máme hneď že new outfits. Jopkamo. Dobre. Zas lag, proste prečo lagujú tie videá, halo? Ta freak. OK, tu je pán, oh my gosh, ten vyzerá celkom clean. OK, to bolo krátke. Dobre, questy tu máme, samozrejme Spider-Man questy, pretože... Prečo nie? Prečo nie? OK, a máme tu, to je nič. Dobre. Žiadne ad friends. Oh my gosh, dostal som milión veci. Holy. Dostal som, že 500 milión veci a áno. Dámy a páni, ja som konečne získal, áno, ja som to získal už predčerom. Haha, ja som to získal, jo, ja som tento emote získal. Samozrejme, malo by to byť v item shope. A yes, kámo, toto kladivko určite budem ekvipovať. Hneď teraz dám, že ekvip. Kámo, ten emote je podľa mňa dosku. Za mňa mega cool toto. Oh my gosh. Akože celkom dosť cool to vyzerá. Oh my gosh, dostali sme to vlastne nové lobby, pretože jop, Star Wars update, bye bye. Star Wars update nám odišiel a máme tu s ním príchod Spider-mana. Čiže podľa mňa celkom good. To kladivko vyzerá dosť dobre. Oh my gosh, dostal som hneď trailer, halo. Dobre, to už sme videli. Woo! Spider-Man! A tu za ním Spider-Man z roku 2099. Let's go. Let's go. Holy, jak to tu na mňa vybuchlo. OK, a je to v item shope, dámy a páni, čiže to stojí 1000? To neverím. Á, to stojí 1000, čiže ak ste to nezískali, je mi ľúto, 1000 to stojí, je to dosť drahé. A ja som to získal zadarmo, OK, tu sú pikexy. Akože toto asi fakt, ja neviem, ale toto, bro, reálne, dobre. OK, cool, dobre. OK, čiže, ja, OK. Takže počkaj, Miles Morales s jeho portálom samozrejme treba ten portál. Áno, máme tu Milesa Moralesa, OK, dosť sa podobá. Jop, OK, tie movementy, jop, OK. Earth 1610, jop, OK. A jop, tvarov sa celkom podobá. Nie je to úplne perfektné, ako to bolo vo filme, ale tak samozrejme, je to hra. Takže jop, nie, všetko nebude perfektné. Tu máme toho Spider-mana. OK. OK. Plášť, celkom dosť taký svetelný, dobre. Takže, bundle, kamo, ktorý si ja môžem kúpiť za 1600, čiže, jop, OK, tak to je mega good. Halo, ja môžem mať všetky tieto veci za 1600. Aha, ale už len tých 600. A jop, dámy a páni, pridali nám nové veci, čiže ideme rovno do hry. Poďme rovno tam. Mám kladivko nastavené, kde mám toto? Kde to mám, ten emote? Musím ho nájsť, čakaj. Ďakujem, čau. Rozbijem vás kladivom, poď sem. Tie efekty sú dosť cool, kámo, to budem používať, lebo to je mega cool podľa mňa. Dobre, poďme tam. Máme questy ináč, myslím. This season. Jop, máme questy. Aha, počkaj, purchase an item from Gwen. Tak ideme tam, Gwen Stacy back in the game, dámy a páni. Tak ideme tam. Máme tu questy, za ktoré máme kámo 25 000 XP za každý quest, čo je podľa mňa dosť epické. A máme tu songu a spray, som si všimol. Dobre, ja už idem tam, nech mi to niekto nečorkne. NPC! On si kúpil tie rukavice!
Dobre, stojí to koľko? 600, dobre. Ja som to len tak kúpil, dobre. Holy, ja som mal z Morales, dámy a páni, zvyšu, to si dovol. Aha, dobre, ja som práve úplne zbytečne minul, že 80, či 600 goldov. Fakt, 80 minútí to má, 80 chargeov to má, dámy a páni, a 16 cooldown, 16 sekúnd cooldown. To není moc cool, dámy a páni, to není moc cool. A dostal som ten spray, let's go. Dobre, 80 použití to má, ako už vidíte. A nemá nič iné, ako tie predošlé. Jo, fire rate 0,75, nemá nič iné, nemá žiadne schopnosti. Dobre, ale vyzerajú... Počkaj, ja si to pozriem, toto niekde v kľude, lebo tu niekoho máme. Ja odchádzam, ja som Spider-Man! Woo! 34. Cesta môžem dávať i? Nice, to mega cool. Spider-Man akcia! Poď sem! Môj bože, ešte že som kamo... Dobre, počkaj. Ešte že idem proti botovi. Spider-Man! Netušil, kamo, on netušil, že kde som. On netušil, kamo, chápeš? Že ja som sa zaňho teleportoval normálne. Spider-Man! Ideme si po kili. Spider-Man! 15 sekúnd cooldown, what the heck. Odem gear. Počkaj, tak to budem otravný. Ja nemôžem... Aha, ja nemôžem mať obidve? Ja nemôžem mať obidve. Ale mne to funguje. Spider-Man akcia. To mi nevyšlo. Oh my gosh, ale vyšlo, vyšlo. SNGčkom to vyšlo hneď. Urobím... Akciu Spider-Man, akciu na sliepku. Pozeraj, pozeraj, pozeraj. Spider-Man. Spider-Man. Woo! Umri. Dobre, ja tu zabijam sliepku a capek ma snipy. Dobre. Spider-Man, na čo nám je auto, keď my sme Spider-Man? Spider-Man. Ideme si tu po svete. Spider-Man. Spider-Man. Miles Morales zvyšutuje. Oh my gosh, normálne songu robím na toto. Spider-Man, akcia, bude o chvíľku, neboj sa. Počkaj, Spider-Man, akcia? Spider-Man? To nevyšlo. Ale zozadu ešte. Ja, to je NPCčko. Akcia, BOOM! 30, hej? BOOM! BOOM! Oh my gosh, taká Spider-Man akcia. Oh, chill, bro. Tam je free snipe. Joj, pokoj. To je nejaký, dobrá, to je nejaký... Bože, stavíte! Dobre, neumrel som. Spider-Man. Ideme, počkaj, čo mi to teraz traklo za Spin and Arcade Game? Dobre, to teraz nejdem robiť, nechcem. Dobre, takže, dámy a páni, ideme takzvane, že... Rozdrtiť všetkých v Megacity, pretože my sme mega Miles Morales zvyšu. Spider-Man odstreľuje. Vidím ťa. A umrieš tu hneď. Oh my gosh, Spider-Man Miles Morales odstreľovač najlepší na svete. Boom. Konečne som Spider-Man. Dobre, ja urobím songu na toto. Minička samozrejme nie sú tu. Však prečo áno? Dobre, kebyže mám aim, tak ho už je mŕtvy. To hek, a to je ten cápek, čo mu dal snipe. No poď! Ja som tu! Oh my gosh, krikol som ho! Kamo, ja nemám náboje. Spider-Man, odstreľovač. Idem si... Počkaj. Dobre, on má jedno. Nemal tušenia proste. Ja som najlepší Spider-Man! Ja som najlepší Spider-Man proste. Najlepší Spider-Man. A nikto nepovie nič iné, lebo ja som najlepší Spider-Man. Ho ma videl. Ja nemám aim proste, chápeš? Nemám. Dobre. Spider-Man! Oh my gosh, Spider-Man! Dobre, to mi nevyšlo. On je ešte hore, capek. Oh, mám medkit. Fistik sa na toto nepozerá, dúfam. Joj, to je zase ďalší tento. Ne, to je ten isky. Dobre, tak ty si skončil veľmi rýchlo. Vieš, prečo si skončil veľmi rýchlo? Lebo ja som Spider-Man. Spider-Man. Nemal si šancu proti mne, nemal si šancu. Počkaj, vieš, čo ti treba? Spider-Man. Vieš, čo ťa zabil? Vieš, čo ťa zabil? Vieš čo?
Vieš kto? Spider-Man. Spider-Man. O, ja som ho zabil na hit. Jaj, niekto, aha, niekto ich nahitoval. Dobre. Ďakujem vám, kto ho nahitoval, tak... O, môj bože, dobre, však upokoj sa. Joj, ja som tu začal toto. Joj, kamo. Holy, oh my gosh, try harder. Dobre, ja kamo, ja tu budem, kamo, ja mám, dobre, ja, dobre. To 5? Ale chlapče, ty si nepríjemný. Vážne. Spider-Man nezabíja ľudí. Spider-Man ich iba zapavučinuje. A hotovo. A ja som ho práve vlastne nechcel zabiť, vieš? Nechcel som ho zabiť, pretože ja som Spider-Man. A ja som proste milý, chápeš? Ja nikdy nezabíjam ľudí, keď som Spider-Man. No to je tenisky. Dobre, okrem tých 4 kilo, alebo koľko som ich mal, dobre, okrem tých kilo, ale ináč v pohode. Spider-Man, Miles Morales. Spider-Man, kladivom ťa zabijem. Teda nezabijem, ja ich nezabijam. Ale nie, ja som Spider-Man, ja pomáham. Bez mňa to nedáte, ja to viem. Dobre, alebo ja to nedám proste bez mojej motorky. Holy, dobre, ich je tu veľa. Umri, ďakujem. Teda, neumri, lebo ja som Spider-Man, ja ťa nezabijem. Tie, odkiaľ? Dead? Ja ich nezabijam. Oh, rukavice, pane, daj mi všetko! Všetko mi daj! Všetko! Hneď ty tryharder škaredy, poď sebe. Ja som že mŕtvý, chlapci. Čiže bavila ma to veľmi. Dobre, mám že 11 HP. Celkom good, som na tom. Ja nezdu... Čo tu máš? Nie, ja ťa zachránim. Spider-Man, vždy drží s ďalším Spider-Manom! Tomu hovorím Spider-Man, ja som najlepší. Ja som dojatý sám zo seba. Hej, a ty mi chceš zabiť Spider-Man? No poď sem hneď. Hneď ťa zabijem, poď sem. Oh my gosh, najlepší Spider-Man na svete! Taký revive som dal a potom som ešte tu zabil tryhardera. Aj keď mám 50 HP, ale ináč zabil som ho. A 3, 2, 1 a bu! Počkaj, Spider-Man, dobre, ten umrel hneď. Tak umri už. Bruno Mars, GG. Umri. Ďakujem. Ide do tvojej hlavy, hej? Počkaj. Kámo, panda dostáva po hlave celkom. A, počkaj. Kámo, nie, po mne ide ďalší. Haló, ja mám jedno. Edituj! Spider-Man! Spider-Rift play! Oh my gosh, ten Rift Play, videl si to? To iba Spider-Man dokáže. Traf sa! Fistik! Ty nepríjemná ryba, poď sem. To čo som dostal? Haló? Nepríjemná ryba. Wow. Dostal som. Ja som ho nechal, pozri sa, však to je chudák ryba. Kamo, prečo by som reálne zabíjal rybu? Ja som Spider-Man. A jo, čiže ak sa vám video páčilo, tak samozrejme nezabudnite aj like a odber, lebo podľa mňa tento update je dosť dobrý, tie skiny, tá mytika, to je podľa mňa dosť epické. Napíšte mi dole do komentárov, čo si o tomto update všeobecne myslíte, aké skiny budete kupovať, ak budete kupovať. A jo, vidíme sa od ďalšieho videjka alebo streamu, čiže čus, užívajte update.